dnes v práci, priatelia, spoluobčania, súdružky a súdruhovia. 1. máj nevymysleli komunisti. Dokonca neprišiel k nám z východu, ba naopak, zo západu, z New Yorku. My komunisti tomuto sviatku len dali rozmer. Dali sme prácu za dôstojnú mzdu, vážení priatelia. Preto oslavujeme 1. máj a je to príležitosť, aby sme protestovali. Protestovali za prácu, ale hlavne za dôstojnú mzdu, vážení priatelia. Áno. Bojovník proti otroctvu nám zanechal odkaz. Povedal, cesta do otroctva prichádza troma fázami. Prvá fáza, vám zoberú zbrane. Druhá fáza, zoberú vám majetok. Tretia fáza, budú vás nutiť, aby ste pracovali s úsmevom. Havlovým dekretom z roku 90 zhábali celý priemyselný, vojenský priemysel. Následne prostredníctvom privatizácií zobrali celý spoločný majetok. Dnes chodíme prosíkať o prácu, ale niektorí z nás odmietajú robiť ju s úsmevom. Pretože ak ju budeme robiť s úsmevom za túto malú mzdu, to znamená, stali sme otroci, vážení priatelia. Práve preto chodíme na 1. máje a práve preto vás vyzývame, aby ste sa zapojili s nami do toho boja. Vážení priatelia, útok je dnes na vašich platov. US Steel, donútiľa odborárov, aby podpísali tú dohodu, lebo celkovo znížili im platy o 20%. Toto je nesmierny, nesmierny agresívny útok na vašich preciek, na vašich peniazí, vážení priatelia. A tento kapitalizmus to robí každý deň a stále ju bude robiť. Priatelia, môj kolega o tomto sviatku hovoril dosť. Ja musím povedať, že v roku 2004 na základe referendum Slovenská republika vstúpila do Európskej únie. Bol to pravoplatný referendum. Musíme však dnes povedať, tesne pred eurovoľbami, že dnes reálne sa nachádzame v úplnej inej únii, do ktorej sme vstupovali. Preto tvrdíme, že iná Európa je možná, zmena je nevyhnutná. Chceme EU, ale bez NATO a diktatu USA. Chceme EU pre ľudí, nie pre kapitál. Áno! Priatelia, komunistická strana, strana vzdor, strana práce ako koalícia radikálnych ľavicových síl kandidujú do parlamentu. Pre nás to sú nesmierne dôležité voľby, pretože v roku 2020 na Slovensku prebehnú parlamentné voľby. Tie parlamentné voľby budú o charaktere štátu, pretože bitka o biliere štátnosti v Slovenskej republiky prebieha, vážení priatelia. To znamená, tu sú dva tábory a my sa snažíme dať dohromady ľavicových, vlasteneckých a pronárodných síl v rámci príprav do tejto bitky. Pripomínam, že prezident Kiska, užerník Kiska, Dánovi podvodník Kiska, keď sa dostane do sporu so zákonom, napadne policajný zbor a bezpečnostné zložky tohoto štátu. Tu je priamy útok na piliere štátnosti. Keď Lajčák, minister Lajčákových vecí Slovenskej republiky, dostane do sporu s parlamentom, napadne Národnú radu Slovenskej republiky. Toto je priamy útok na piliere štátnosti.
Títo ľudia chcú vládnuť v roku 2020 a my musíme im to prekaziť. Eurovoľby sú o to, že dáme signál, že tieto lavicové a pronárodné vlastenecké síly dokážu mať poslancov v Európskom parlamente a zabezpečia, aby sa dostali do Národnej rady Slovenskej republiky. Preto vás vyzývame, aby ste išli voliť a volili kandidátov lavicových, progresívnych a pokrokových strán. Ďakujem vám, že ste došli. Nech žije 1. mája.